A tu je koník, už ti jde naproti. Pozri. A pri koníkovi, pozri. Tu je koník. Ideš ho pozrieť? Ako robí ten koník? Ako robí? Ideš? Kto to ide? Pali, kto to ide? Že ťa zrazí. Dobrý deň. Tam je? Dobrý deň. Aj tam je druhý. Dáš mu chlebík? Podáš mu? Aj tam. Aj tam. No, môžeš paliť. Pali. Hej, vrúčičku. Aj tam. Aj tu. Aj tam? Ty si už jaký rozvravený. Aj v ruko. Dole. Ideš, Pavo. Detko, čo kričí, nie, detko? Dede, to je dede toto. Dede. Kto to je? Tutu. No, chodíš, jak frajer. Ale áno, a babu si nešibne. Môžeš pozrieť. No. Naspäť. A vieš, čo tuto v taške má, detko? Poď sa pozrieť, čo tam má, detko. Pozri, a čo to tu je? Pali, čo je toto? Čo to je? Ryba. Poznáš takúto? Ryba. Idú do ruky jedný. Ahoj, rybka. Povedz jej čau. Ako robí ryba? Rozpráva. A toto ho ugrilujeme. Áno, do toho ľudíme. A kde to bude? Čo tu? No, to... Kedy? Čo, keď prídu chalani, my ich počkáme. Ja dneska. No dneska, ale to, že my sa tu tak stretneme. No to... sa bude dobre grilo. No to je krásne. Tu má pusu, rybka, aha. Detko ti ukáže, aha. Ako to otvára. Tu pusu. Á, daj prst. Ty... Daj tam prštek, daj. Tam? Igora, kde si to chytil? To ja už nechytám. Ham? Môže toho kakaového prizinačka? Ja. A toto má, aha, toto ľúbi Svetlanka, že? Korbáčiky. Ľúbiš takéto? Môžeš ty takéto? Pozri. Daj si jeden. No. Svetlanka ti už nesie lyžičku. Dobre, usaď sa. Tuto sa kľudne posaď. No, ja som len trošku doniesla. Máte doma. Daj. To by si malo toto kreslo vyhodiť. Ja. Ja. Ešte máš dva doma. Detko ti asi jeden zjedol. Neviem, kde je štvrtý. A im to je čo? Daj? Takéto. Daj si. Daj, ako štujeme. Daj dedovi. No vyťahni, nech je sranda, aby to ťahalo. Pozri. Papaj. A nie, no. Zase 5. cez 9. Ale... nedávaj si. No dobre, no. Papaš teraz toto, potom si dáš. Potom. Palinko, potom si dáš. Potom, keď najprv papaj. Jogurtik. Toto, áno. Ty si vybral jogurtík, tak papaj. Ja teraz som si vybral motusky. Dneska tu si sadni, hm? No vidíš, lebo mi je to studené. Takého a ešte... Ale to môže, hen to je dobré. Daj, hm. A ja som nech však zajtra prídete, lebo vám... Čo, to len toto zelené? Neber mu. Daj mu moje malinké, zobral ti dedo. Také dobre. Dobre sú, čerstvé.
to Miro Kysučan. Piesoček som, vieš, ešte nedala, lebo rozmýšľame, kde to dáme, no akože, ja neviem, v Tesku to bolo 43 eur, či koľko. A ja hovorím tomu, čo mi to montoval, to tam od susedov, však on je od Šandrikov, chalan. Ja hovorím, Imino, toto by si robil ty za 43, lebo 7 eur to stalo, može teda nie. Alebo vieš, ale zase nechá to, aby pršalo na to, tak nie. No, zdvíni ten zájot ťažký. Nejde to? Čo to uvidíte zajtra. No, zaber. Na kuriatko vykostené, rolku naplním. Plnka rezne. To sa bude byť kalpa. Plnená papr... O, teraz urobím, neboj ja. Tak. Už si pokojný teraz? Aj plnenú papriku dole, som, aj šalátik som urobila. Potrochu si dajte. Dajte Marečku a kukuričku. Pa. Páli, páli, pozor. A čo robí ten ohník, Pálko? Pa. Pa. Ale čo robí? Páli, horí. Buď sa to tam tiež daje vypáliť. Horí? To je to. Táto. Táto? No. Pozri na ten. Tam táto. A takto pozri, aha. No, kam ideme? Neviem pozrieť ohník. Ale to kamo čo je veľký, že častokrát to sú. No to nie, no to to počkaj. Čo je tam, mravčeky? Mravčeky sú tam. Áno, plyne. To žiadne nemá slovo. To trvá veľa rukou. A učiteľka im tam, ale Vanková. No, ja som zvolený. No, hej, oni sú takí, oni nebudú rozprávať to slovo. Len tam nejde. No jasno, však ani Slovakovi nejde, ale ten sa snaží. Ale Slovakovi to ide lepšie. Je, učiteľko slovenských hercov v českých filmoch normálne ich nedobujú. A ktorý český je u nás... Tu sú mravčeky, no. A už som jedného aj rozmačko, povedz. Jedného ešte len. Maroš Kramar robí kľudne v Čechách relácie, kde mluví. Ty, to je ale to je brutál, ja to nemôžem počúvať. No, no nejde mi to do úsmu. Ale ešte lepšie je, keď Čech hovorí po slovensku. Pane, gati, čo si schudol? Poďme to potrebovať na oddalovanie. No, sme dvoja, Pálko. Poupracuj. Riadne, pozametaj. Dvoma rukami, Pálko, dvoma. Tak. Výborne. Krásne ti to ide. Super. Yeah.
Ide. Potlač. Ja by iné nepotlačil. No sa ma tlače do gati. Mňam, mňam, slížiková polievočka. No. Papáš, musíš veľa papať. Hrebenčka. Mrkvička. No, mrkvička. Povedz, mrkvička. A šalátik to nie. Taký. Alebo... Teta. Ešte? A potom? Dáme ologram, dobre? Má prísť do osia. No? No? Čo by si chcel? Čo sme mali jasný plán? No? Ham? Papaj. Kopi detko. Dedo. Dáme to dole, stokáš. Slivku si daj. Musíš. Ale kto chce oplátku papať, musí aj slivku. Ale musíš poslúchať. Ľuľu. Áno? Vypa. Čo to? Hamko. No, psíček. No, mám hlas. Pozri sa na Roba. Pozri na Roba. Pozri, Robo. Robo.